Robíme funkčné doplnky výživy. Niektoré doplnky výživy dovážame zo zahraničia a mnohé si vyvíjame na základe vlastných receptúr. Tieto funkčné doplnky výživy pomáhajú ľuďom zlepšovať kvalitu ich života. Dbáme na to, aby suroviny vlastne boli funkčné, aby mali klinické štúdie vlastne na to, že naozaj vlastne to, čo potrebujeme od tej suroviny, aby robila v tele, tak naozaj v tom tele vlastne aj spôsobuje a robí. A na základe tohto prinášame produkty, ktoré vám pomáhajú a pomáhajú riešiť vaše rôzne situácie, ktoré v živote vlastne máte. Takže veríme, že naše produkty vám budú fungovať aj naďalej. Začal som pracovať pre firmu, lebo sa mi páčila jej vízia, a to prinášať prémiové produkty normálnym ľuďom za rozumné ceny. Takisto kolektív, ktorý je na firme, je tak úžasný, že v podstate každý deň, keď človek príde do práce, tak prichádza s úsmevom, aj keď nemal dobré ráno, nevyspal sa, ale vždycky ten kolektív, ktorý tu je, tak ho rozveselí. V tejto firme pracujem už niekoľko rokov, som tu veľmi spokojná. V podstate začínala som tu, keď nás tu bolo len pár ľudí a firma sa neustále rozrastá. Každý deň máme viac a viac objednávok. Naša firma je na trhu takmer 20 rokov. Posledných 10 rokov sa venujeme práve funkčným doplnkom výživy.